toto je protest. Na nudnejšom som v živote nebola. No, a vy ste už na nejakom boli? A tvoj otec čuraval do trenírok, keď ja som protestovala. A proti čomu ste protestovali? Proti všetkému. No. Proti predsedovi ERD, proti režimu, proti novému režimu, proti zavedeniu eura. A čo, Rozka, eura vám nevoňali? Roza bola zamilovaná do Štúra, najradšej by ich mala niekoľko pokope. Veď Štúr bol na 500 korunáčky, čo to nechápete? A to musíš povedať, že to bol vtip, že sa máme smiať. Peti, áno? No prosím, to si celý tý státu a rozprávať blbé vtipy. Tak si si nevšimla, celé som to tu zorganizoval ja. Nevšimla som si žiadnu organizáciu. Keby som neprinesla paradajky a svojho revolučného ducha, tak tu pospíme. Ešte, aby si ty niekedy ocenila moju robotu. Daj mi tie paradajky a choď domov. Ale jaké domov? Dajte ich nám, Ruska, no, my sme hladní. Určite, čím budem strieľať? Dobre, ale prečo to nepovedala rovno mne? Dobre, fajn, fajn, urobíme, ako povedal. Čo je? Zorka zmenila plán. Ideme domov. Protest sa skončil. Konečne, však ja som hotový a keď si nedám do minúty dve piva, tak asi skápem. A ja som hlavný. Jo, tak poďme. Nechápem, prečo Zorka zmenila plán. Zásada číslo 1. Nikdy nespochybňuj Zorkine rozhodnutia. Nikdy. No toto. Nevšimli ste si, že Zorka sa nejako zmenila? Bože, čo sme sa my dve naprotestovali. Keby to bolo na mne. Majte sa, chlapci! A co je? To neskončili sme?